Sedíme na kávej. Ty si to už videl? Už predtým, či teraz prvýkrát? Ja už som to videl, bohužiaľ tá úloha toho producenta je aj v tom, že to musí niekoľkokrát vidieť, čiže ja som to už videl v rôznych fázach tej prípravy a videl som to už aj v tejto finálnej fáze koľkokrát, už asi štvrtýkrát vlastne. A po štvrtom raze sú aké pocity? Stále rovnaké, veľmi dobré. Ja som dokonca bol, my sme mali taký vo Finticiach vlastne, kde sme natáčali, to je taká malá ves na východe Slovenska, tak tam sme premietali vonku pred ľuďmi domácimi a bolo fascinujúce to, že ja som si, že idem si pozrieť tej reakcie ľudí a fakt som sa tam pristiel ja sám, že teda, dobre, mal som 2 deci vína, ale že som sa pristiel pri tom, že fakt, že čubím na ten film a pozrel som si ďalších 40 minút, som sa tak vedomý musel povedať, že už to nekúkaj znova, čo si sa zblážil, išiel som preč za šokom a potom sme sa nakoniec vrátili, ale hovorím, že ten film je niečím veľmi pútavý a veľmi taký magnetický v tom, že je veľmi autentický, takže človek, keď sa chytí ho to aj v strede niekde, tak podľa mňa tak zostane pozerať na to a pozerať na to s takou láskou, si myslím celkom. A s úsmevom, môžem povedať za seba. A verím, že s úsmevom, keďže ide o komédiu, no. Vlastne tento film predchádzal internetovému seriálu, takže asi nebolo ťažké hľadať hlavné predstaviteľky, ale kde vznikol ten prvotný nápad? Ten úplne prvotný nápad paradoxne vznikol v mojej hlave, ešte keď bola relácia Credence, tak ja som napísal taký sketch jeden, kde dve východňarky, to bol krátko, fakt štvorminútový skeč, kde dve východňarky sa snažili tváriť v Bratislave, že sú Bratislavčanky, nešlo im to, až narazili na seba a zistili o sebe, že sú teda obidve východňarky, tak sa strašne tomu potešili. A potom ešte stretli takého typka, ktorý tiež sa tváril, že je teda Bratislavčan a bol východňar. A tento skeč vlastne tak zarezonoval na internete, že mal nejaký 1 400 000, 1 500 000 zliadnutí. Tá relácia skončila a potom my sme otvorili takú televíziu, jednu internetovú a chceli sme tam dať nejaké seriály ľuďom k dispozícii, tak sme si vymysleli, že čo takto urobiť vlastne z tohto konštruktu, ako keby, nehovorím dlho? Z tohto konštruktu, že čo keby sme urobili seriál, len sme vedeli jednu vec, že na to, aby to bolo autentické, tak to nemôžem písať ja, Bratislavčan, ale musí to písať niekto, kto tam tieto skutočnosti naozaj zažil. A dievčatá nám začali hovoriť príbehy, že Janka hovorila napríklad, že prišla na Trnavské mýto do podchodu a sa rozplakala vnútri, lebo nevedela, kadiaľ má výjsť. A takéto strašne zlaté mini stories, ktoré vlastne tá Miška Zakutňanská, žijúca na východe, celý život výborná divadelná autorka, dramaturgička, tak sme jej to zverili, ona to napísala, oslovili sme Lukáša, ktorý tiež, Lukáš bol najprv s tým taký, že ja to vôbec nerozumiem a postupne sa do toho dostalo, až sa z toho stal vlastne najúspešnejší 2 roky po sebe internetový seriál československý. To, z čoho sme boli veľmi šťastní. No a potom skončila aj tá televízia, skončila aj Kavej a nevieme dodnes prísť na to, že kto vlastne, ale asi to bolo tak nejako náraz, prišlo s tým, že čo takto urobiť film. A my že, OK, dobre, ale to chce úplne niečo iné, to nemôže už byť skeč a tak ďalej. No a toto vlastne vzniklo dnes, no táto vec. A zvyšné postavy, ako ste vyberali, podľa čoho? Veľmi tam boli nápomocné Anička s Jankou. Ja som mal jednu podmienku aj s režisérom, že musia to byť ľudia z východu, že musí to byť autentické, že nesmie to byť, že niekto sa tvári, že je východňar, ale musí to byť echt východňar, ktorý tomu rozumie, aj vie zaťahovať správne a tak ďalej, aby to nebolo falošné. A to obsadenie vznikalo tak nejako postupne, aj niektoré postavy sú vlastne z toho seriálu ukradnuté, niektoré postavy pribudli, ale hovorím, že to bola veľká spolupráca vlastne pána režiséra s Aničkou a Jankou. Čo teraz? Aj s Miškou Zakutňanskou ešte teda. Ja si myslím, že to bude mať veľmi veľký úspech. Už ste vlastne aj vy na vlastnej koži pocítili, keď bola premiéra teraz na východe. Už je niekde v hlave taká myšlienka, že dvojka? Toto sa priznám, že som si túto otázku ešte nezodpovedal. Strašne to závisí od toho, že ako to ľudia príjmú. Ja k tomu pristupujem napriek tomu, že tak možno nepôsobím, ale s veľkou pokorou. Čiže som veľmi zvedavý, ako to ľudia príjmú, ako to celé dopadne, tento kolos. A potom, keď sa to celé tak nejako opadne a ukludní, tak bude na čím. Akože možno si postaviť otázku, že a tak čo, skúsime urobiť nejakú dvojku alebo pokračovanie? Ono, keď len takto sa ma na to pýtaš, tak ten zmysel ako celkom to má, lebo tie postavy nie sú uzavreté, oni sú vlastne nejakým spôsobom otvorené a žijú ďalej ten svoj život, aj keď niektoré veci vyriešili. Takže ako priestor na to je, ale hovorím, že toto je veľmi, veľmi predčasné z mojho pohľadu. To ty a východňarčina? Ja neviem, ja som jedine, to som ešte v tej takej starej show, že SOS tak parodoval akože týchto Mojsejovcov.
A musím teda povedať, že to som len také tá a pár vecí, čo som tam akože ja tak ako snažil som sa zaťahovať, ale to bola karikatúra, takže tam to bolo znesiteľné, ale ja si trúfam povedať, že som sa za tie roky naučil celkom rozumieť, ale že by som sa snažil ja, tak to mám veľkú úctu k tomu kraju. Rozumieš úplne všetko, každé slovo? Úplne všetko nie, ale strašne veľa majú východňari prebratého z maďarčiny, a ja maďarsky viem, takže akože že veľa veciam rozumiem, alebo z nemčiny dokonca a tak ďalej, čiže veľa veciam rozumiem v kontexte a tak ďalej. Čiže ten jazyk si viem aj, rozumiem ho, áno, keď sa ma takto pýtaš, tak mu vlastne rozumiem, hej. No ako sa máš ty? Ja ďakujem veľmi pekne, no tak ja som práve teraz v takom napínavom období, ak toto celé dopadne, tak som ma vychytila v tomto práve, ako keby. My sme skončili filmový festival, potom som chvíľku si oddychol, aj to sme boli v napätí, ak to celé dopadne. Teraz máme premiéru filmu, takže teraz som v tomto napätom období a potom chystáme nejaké relácie a tak ďalej, čiže je moc to nenaoddychujem tieto dni, ale tak to je v poriadku, no. Tak to som si to zvolil, čiže takto je to úplne v poriadku. Môžeme o tých reláciách aj hovoriť, či? Pripravili sme Zádelu 2 na 1 pár epizód, tak to neviem prezradiť, že kedy to bude, ale to sme urobili už. Pripravujem českú partičku, pripravujem tzv. Mladú krev, to som si vymyslel ako projekt, že hľadáme talenty improvizačné v Čechách, tak to bude sa realizovať v lete. Chystáme jednu vec pre Markízu, pripravili sme seriál, je tam pre Jojku veľmi pekný. A o tom nemôžem tiež zatiaľ ešte hovoriť, takže je to relatívne dosť. Bude partička aj live? Áno, snažíme sa, my sme na festivale urobili na našom Jufim Feste, sme urobili takú vec, že sme stiahli chalanov z Čech a urobili sme československú partičku asi po 12 rokoch a brutálne to zafungovalo. Michal Suchanek sa tam vyzliekol do slipov, takže všetky šokoval sa mnou. Ale dopadlo to výborne a sme sa presne o tom bavili, že toto by mohla aj na tom festivale byť tradícia, ale my ku koncu roku väčšinou ideme aj niekedy si zahrať tak medzi ľudí, takže uvidíme, či nám to čas dá. Je čas aj na nejaký oddych, dovolenku? Isté, áno, to ja ten život mám zase rozdelený veľmi striktne a prísne v tom, že ja veľa, veľa pracujem a nepoznám víkendy ani sviatky, mňa to nezaujíma. Ale potom, keď si zoberiem, že dovolenku, tak potom ja odhodím telefón a nezaujíma ma zase a okolitý svet. Čiže ja si to kompenzujem takýmto radikálnym spôsobom. Milí diváci, tak pozývame vás na kavej, teda nie tú kofeinovú, ale takú tú kinovú a budeme veľmi radi, ak príjmete pozvanie a prídete do kina, lebo je to pekný film. A pekné veci si treba užívať.